Športový deň v Považskom Podhradí mal opäť aj charitatívny rozmer. Organizátori sa tak snažia už po mnoho rokov pomáhať tam, kde je to naozaj treba. My to každoročne a tento rok organizujeme pre jedno dievčatko, ktoré má problémy s nožičkami a vlastne jej pôjde akože výťažok a akcie, ktoré sú s tým spojené, nejaký predaj nejakých výrobkov, tombola a podobne. Program bol zložený z viacerých častí. Je tu program pre deti, športové hry, ktoré sa vyhodnotia a deti dostanú nejaké darčeky za to, že absolvujú nejakú nami zvolenú trasu alebo nejaké disciplíny. Potom je tu hokejbalový turnaj a potom je vlastne kultúrny program, čo je vlastne novinka tento rok, lebo ten sme minulý rok nemali. Ako prebiehal spomínaný hokejbalový turnaj? Hráme o pohár česti. Hráme o pohár, kde sa stretlo výborné množstvo ľudí, kde sa snažíme trošku aj pomôcť zdravotne postihnutému dievčatku, kde aj my sme prišli ako tím trošku poradiť, pomôcť a priniesť trošku viacej tej energie a vyzberať nejaké peniažky pre choré dievčatko. V rámci turnaja si zmerali sily najmä týmy z okolia. Prevažne ako my, ako extraligový tým Považská Bystrica, tak takisto aj týmy tu nás z Mestskej ligy a z okolia. Aj domáci tým Považského Podhradia, kde si spolu zmeráme sily a je to celé v takej nejakej nadvýšenej nálade. Svoje stanovisko tu mali aj miestni šachisti. Dneska sme veľmi radi, že nás zavolali, že tu môžeme byť v Považskom Podhradí. Máme tu teda niekoľko šachovníc, kde si každý môže prísť zahrať. Kto ešte nevie vôbec hrať šach, tak toho naučíme. Kto už niečo vie, tak s ním si zahráme a dáme mu listoček, že môže prísť do klubu, sem do Domu kultúry. Máme tu tréningy každý štvrtok o 5:00, alebo ešte máme aj v centre voľného času krúžok, to je pre takých úplných začiatočníkov, pre deti. Základom podujatia však bola, tak ako už býva zvykom, dobrá nálada. Martin Hamšík, televízia Považie.